ako sa pripravujú majstrovstvá Európy v krose. V tíme organizátorov majstrovstiev Európy v krose sú aj šikovné ženy. Jednou z nich je Michaela Grendelová, ktorá zodpovedá za PR a mediálne operácie. Viete, čo to vlastne sú mediálne operácie? Mediálna operácia je v podstate pripravenie podmienok pre novinárov z celej Európy, ktorí sa chystajú konkrétne na toto podujatie, teda na majstrovstvá Európy v krose, a zabezpečiť im čo najlepšie podmienky, zabezpečiť im všetko, čo potrebujú, či už je to výsledkový servis, či už je to strava, či už je to miesto na prácu, či je to internet. Takže naozaj to, čo zabezpečí, aby sme sa v celej Európe dozvedeli o tom, že majstrovstvá Európy v krose boli práve na Slovensku. Môžem povedať, že pracujeme v podstate posledný rok pred prípravou podujatia, ale také najintenzívnejšie, alebo taká gradácia sa začala v septembri tohto roku. V podstate vtedy sme vypísali akreditáciu, akreditačný proces pre novinárov, a vlastne do 17. novembra sme ich akreditovali. To znamená, že naozaj od toho septembra bola tá práca na tvorbe či už toho mediálneho prostredia, alebo samotných tlačových stredísk, podtlačových stredísk, mediálnej tribúny, mixzóny a tak ďalej, tak tá bola najintenzívnejšia od toho septembra. Musím povedať, že mňa osobne veľmi prekvapil jednak záujem novinárov, pretože momentálne máme akreditovaných okolo 120 novinárov, a to ešte nerátam k tomu televízie, takže tá mediálna operácia bude okolo 200 ľudí aj z tým, kto vyrába vlastne signál Slovenskou televíziou. No a je veľmi veľa zahraničných novinárov. To nebýva úplne pravidlom na takýchto podujatiach, kde veľa alebo veľký počet novinárov tvoria práve domáci. Tak teraz máme okolo 70% zahraničných a sú to naozaj významné médiá, a 30% sú domáci približne. Musím povedať, že mňa osobne veľmi prekvapil záujem novinárov, pretože aj so zabezpečením celej televíznej operácie, to znamená, že so Slovenskou televíziou, máme okolo 150 novinárov, alebo teda tých, ktorí zabezpečujú potom aj neskôr prenos. Takže ten záujem na tento typ podujatia je naozaj veľký a máme veľký počet zahraničných novinárov. Máme okolo 70% zahraničných novinárov, čo je naozaj nezvyklé pri takomto type podujatí, že tí domáci sú vo výraznej menšine. Z takých tých zaujímavých krajín alebo destinácií nás prekvapilo to, že máme záujem aj z mimo európskych krajín. Na to, že to je európsky šampionát, je to pozoruhodné. Máme napríklad novinára zo Spojených štátov amerických, máme tam dokonca prihlásených aj z Oceánie, ale či naozaj pricestujú, to je druhá vec. Štandardne novinári, keď pricestujú na podujatie, tak najprv prebieha teda proces toho ubytovania a akreditácie, to znamená, že si vyzdvihnú tú svoju identifikačnú kartu, kde všetci potom vieme, že patria do kvázi nášho tímu, alebo teda, že sú to novinári. No a potom v podstate si prejdú teda všetky tie novinárske pozície, ktoré my im poskytujeme. Jednak majú k dispozícii hlavné tlačové stredisko, ktoré bude v X-Bionic hoteli, potom máme subpress centrum, ktoré bude počas samotných pretekov k dispozícii pod hlavnou tribúnou, potom tam máme mediálnu tribúnu, komentátorské pozície, mixzónu, to znamená, že oni sa zoznámia s traťou, kde napríklad pôsobia fotografi, ale aj so všetkými tými mediálnymi pozíciami, ktoré môžu využívať a používať. No a potom samozrejme máme na starosti nejaké ich stravovanie a potom všetky tie mediálne a PR aktivity, ktoré ich čakajú. Napríklad v sobotu to bude oficiálna tlačová konferencia európskej atletiky so všetkými favoritmi, taktiež to bude autogramiáda, ktorá by mala byť v nákupnom centre Eurovea, kde sú aj novinári srdečne pozvaní so všetkými ambasádormi, no a potom už v nedeľu samotné podujatie, ktoré sa začína relatívne skoro ráno, to znamená, že budú v permanencii naozaj už od nejakej 8 hodiny ránej, kedy otvárame tlačové stredisko.